Je to ďalší diel série Nemecky s Yetim. Začínam novú kapitolu, začínam ju tipmi a meno tej kapitoly bude akuzatív. Akuzatív sa v nemčine tvorí tak, že meníme člen. Určitý a neurčitý. Mužský rod má nominatíve člen der, akuzatíve den. Ženy sa nemenia, die, ani deti, das. Množné čísle die. Neurčitý člen, mužský rod nominatív ein, akuzatív einen. Tá istá koncovka en. Ženy sa opäť nemenia, eine. Ženy majú samé e a stredný rod ein. V množnom čísle sa neurčitý člen vytvára vlastne tak, že sa nepoužíva žiadny člen. Časovanie koncovky e, st, jednotné číslo, NTN množné číslo, pričom to jedno N znamená vykanie. Nemci vlastne onikajú. Piť je trinkn, ich trinke, du trinkst, er sie es trinkt, wir trinkn, ihr trinkt, sie trinkn, vykanie, v písme veľké S, sie trinkn, oni pijú. Ja pijem, ty piješ, on, ona, ono pije, my pijeme, vy pijete, vykanie, oni pijú. Nepravidelné sloveso, es, koncovky zostávajú také isté, len v druhej a tretej osobe sa mení kmeň. Miesto Ečka je tam i ich esse, ja jem, du ist, ty ješ, er ist, on je, sie ist, ona je, es ist, ono je. Wir essen, my jeme, ihr esst, vy jete, vykanie, sie essen, a sie essen, oni jedia. Nepravidelné je aj sloveso mať, haben, ich habe, ja mám, du hast, ty máš, er hat, on má, sie hat, ona má, es hat, ono má. Wir haben, my máme, ihr habt, vy máte, hovoríš viacerým osobám. Sie haben, vykanie, vy máte a sie haben, oni majú.